Dopoludnie pri pesničkách, hudbe i tanci prežívali v útorok 25. novembra klienti zariadení sociálnych služieb Trnavského samosprávneho kraja. Podobne ako po minulé roky, aj toto tradičné priateľské stretnutie pripravil Holícky domov dôchodcov a domov sociálnych služieb. Tohtoročné podujatie sa nieslo v znamení melódií z filmov. Podujatí sa ako hostia zúčastnili predstavitelia odboru sociálnej pomoci úradu Trnavského VUC a svojou prítomnosťou ho podporil aj podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. V programe sa okrem domáceho domova dôchodcov a domova sociálnych služieb predstavili klienti ďalších 6 zariadení sociálnych služieb Trnavského kraja a poprvýkrát tiež klienti z maďarskej Tatabáne. Prostredníctvom speváckých i tanečných vystúpení sa účastníci podujatia preniesli do sveta filmových melódií. Spoločne s účinkujúcimi si s chuťou zanútili pri viacerých známych skladbách, ako napríklad Pátá, Tri slová či Den je krásny. Mimoriadny úspech mala pesnička z filmovej rozprávky Traja veteráni v podaní klientov Holíckeho domova sociálnych služieb, ktorá bola vyvrcholením programu a príjemnou bodkou za tohtoročným tradičným stretnutím.